Čo sa týka ESETu, tak asi ten oficiálny príbeh pozná mnoho ľudí. Ono to začalo takým tým nadšenectvom pre technológie. Vtedy to boli viac menej osobné počítače, ktoré boli dostupné v domácnosti. Postupne sa tieto osobné počítače dostávali do firiem a ono to celé začali dvaja ľudia, Peťo Paško a Miro Trnka. Oni vlastne začali s tými technológiami sa zoznamovať, chceli vedieť čo najviac a v istej chvíli prišli aj na to, že technológie nám neprinášajú len ľahší život alebo zábavu, ale že v tomto celom existujú aj hrozby, ktoré sa snažia tieto technológie nejakým spôsobom ovládnuť alebo zneužiť a oni v podstate vytvorili prvý program počítačový, možno niektorí sa pamätáte, volal sa NOT, potom neskôr NOT 32, ten už bol veľmi známy. NOT, to je NOD, nemocnica na okraji disku, takže malo to aj takúto spojitosť lokálnou kinematografiou. No a neskôr v podstate toto ich motivovali. Oni najprv vytvorili ten program a potom v 92. spolu už s Rudom Hrubým založili spoločnosť ESET, aby vedeli práve tieto v podstate antivírusové programy vtedy ďalej rozvíjať a založiť spoločnosť. Takže ja si myslím, že na začiatku tam bola veľmi kvalitná ako keby vízia, vedeli, čo chcú, mali víziu, kde sa tá spoločnosť bude posúvať, že počítače v ňoj budú hrať veľmi významnú rolu. No a postupne ten príbeh sa odvíjal ďalej, ako ono prišlo veľa ľudí do spoločnosti. Vždycky sme sa snažili mať vo firme ľudí, ktorí sú inovatívni, ktorým technológie sú také ako keby prirodzené, radi sa nimi zaoberajú, hľadajú možnosti, čo by sme v týchto oblastiach vedeli robiť a postupne firma narastala najprv na stovky, potom na niekoľko tisíc zamestnancov. No a dnes sme tu, dá sa povedať, že my už sme momentálne dnes globálna spoločnosť, máme niekoľko pobočiek, chránime milióny užívateľov a postupne rozšírujeme svoje portfólio produktov od tých počiatočných, tých, čo chránia domácnosti a jednotlivých užívateľov, po tie, čo chránia malé stredné podniky, neskôr veľké korporácie a teraz v podstate prinášame alebo rozvíjame divíziu Corporate Solutions, ktorá sa snaží chrániť firmy na mieru šitými riešeniami. Takže ja si myslím, že príbeh ESETu je hlavne príbehom ľudí. Je to príbeh spoločnosti, ktorá sa neustále mení, vyvíja, rozvíja a je to spoločnosť, ktorá hlavne chce pôsobiť ako taká vzorová etická spoločnosť. Robíme to, za čo sme hrdí, čo sa nám páči. Sú tu ľudia, ktorí sú veľkí profesionáli, viete sa tu veľa naučiť. No a na neposlednej rade, ako my sa snažíme hlavne, aby nás tá práca tu bavila, aby sme chodili radi do práce a aby sme mali z toho dobrý pocit. Takže ak chcete prísť pracovať do spoločnosti ESET, nebude to jednoduché, ale myslím si, že to, čo zažijete v ESETe, nezažijete nikde inde. Že pre mňa, pre tých uchádzačov, že čo je dôležité, že ako ESET nie je štandardná spoločnosť. Oni všetci prídu tu a očakávajú, že tu bude taký ten klasický, nazvem to korporát, kde niekde existuje centrála a tá rozdáva noty a určuje budžety a to, čo je ESET, v čom je iný, je, že tá centrála je tu. Že tu je to, čo sa to celé vymýšľa, tu je tá kuchyňa, kde sa to varí a tu sú tie inovácie, ktoré sa vytvárajú. Tu je ten hub, alebo tu je to centrum a zároveň, okrem toho, že to centrum je tu v Bratislave, zároveň aj toto je miesto, odkiaľ my vlastne spolupracujeme s ľuďmi okolo celého sveta, aby sme tie inovácie vedeli posunúť ešte ďalej. To znamená, že nepracujeme iba v rámci komunít ako keby slovenských, ale pracujeme v rámci globálnych komunít a dnes už máme ako strašne veľa ľudí, ktorí sú aj vo vedúcich pozíciách, ktorí nie sú práve zo Slovenska alebo aj nemajú miest, ako nesedia priamo na slovenskom office. Ja konkrétne zo 7 ľudí, ktorých mám priamo v tíme, tak 3 sú mimo Slovenska. To je veľmi zaujímavé. Napríklad Becky je z Anglicka, z UK, takže je to také veľmi medzinárodné. A človek tu dostane sa v podstate do takého víru medzinárodná, že síce sedí v Bratislave stále na Slovensku, ale je vlastne na celom svete počas jedného pracovného dňa. To je tiež také veľmi zaujímavé, niekedy aj vyčerpávajúce. No hlavne to nie je korporát. Ako tým, že my sme
My, aj keď sme najvýznamnejšia alebo najúspešnejšia slovenská firma, zároveň ako v rámci cyber security industry, my sme skôr menšia spoločnosť, ktorá sa snaží vyrovnať obrovským korporáciám, ktoré majú funding niekoľko miliónov, miliárd. A aby sme toto dokázali, my musíme byť strašne akože inovatívni. Hej? My musíme akože vedieť, čo robíme, snažiť sa to robiť čo najlepšie. A toto nie je ako úplne jednoduché zadanie. Toto ako veľa ľudí vie nasledovať ako niečo, čo už bolo vymyslené, alebo to rozvíjať, ale prichádzať s vlastnými nápadmi, posúvať veci dopredu a rozmýšľať, ako tie veci robiť nové. To je niečo, čo my od ľudí očakávame. Hej? To je to, v čom sme iní. My neočakávame, že tí ľudia zapadnú do nejakej škatulky, my očakávame, že budú vedieť posúvať tie veci zásadným spôsobom dopredu. Takže to je taký najväčší rozdiel. Hej, že toto si myslím, že vedia ponúknuť možno malé startupy, ale na takejto globálnej škále toto vie asi ponúknuť iba ESET na Slovensku.